Čakáme ešte, Mišo? Môžeme? Takže prajem pekné poludne na tehonom poli, dámy a páni, a takisto tým, ktorí nás sledujú naživo na Slovan TV. Týmto otváram našu tlačovú konferenciu pred odvetou 8 finále z FC Bazilej. Vítam medzi nami asistenta trénera pána Borisa Kytku a takisto zástupca hráčov Guram Kašia. Už som to vysvetlil na úvod, tak hlavný tréner pán Vladimír Weiss sa posledné dva dni nebol zdravotne fit, takže kvôli tomu je tu jeho asistent Boris Kytka. Takže nech sa páči vaše otázky. Môžete na oboch pánov. Vlado Pančík, Denník Šport. Dobrý deň, pán tréner. Tak spýtam sa najskôr teda na stav hlavného trénera, že či bude k dispozícii na zajtrajší zápas, či to dnes viete odhadnúť, nakoľko je to teda s jeho zdravotným stavom vážne. Ďakujem. Ešte raz dobrý deň všetkým. Vlado bol posledné dva dni a chorý. Ja som to prekonal posledné 4-5 dní. Takisto som bol mimo, tak sme si to trošku vymenili. Tak sme sa rozhodli, že potrebujeme, aby zajtra bol úplne fit. Ten zápas bude veľmi ťažký, takže a z tohto pohľadu ostal doma, ale zajtra určite bude s mužstvom. Nech sa páči ďalej. V podstate by som pokračoval aj čo sa týka stavu mužstva, ako ste na tom s kádrom, koho teda teoreticky nemáte k dispozícii, či ste v plnej sile. Ďakujem. Tak z tých 19, ktorí v podstate k dispozícii sú na tej súpiske, tak sú všetci k dispozícii a zdraví. Mali sme tam nejaké jednu, dve menšie výrozy, ale vyzerá, že tí hráči budú a v poriadku do toho zajtrajšieho zápasu, takže z tohto pohľadu aj tie posledné ligové zápasy nám neprinesli a nič komplikované, čo by vyradilo hráčov a tým, s ktorými rátame na ten zajtrajší zápas. Takže tie menšie zdravotné problémy, ktoré sme mali aj po Bazli, či Guram, alebo tie sú všetky v podstate fit, hráči plno a naplno trénujú, takže ten kádr je kompletný. Nech sa páči ešte, Vlado Pančík. Tak zatiaľ je to teda nerozhodne, mužstva sa už veľmi dobre poznajú, karty sú teda rozdané, tak ako to vidíte pred týmto zápasom, aké sú vaše očakávania, čo by ste chceli ukázať na ihrisku? Tak samozrejme, že mužstva sa dobre poznajú, môžeme určitým spôsobom vychádzať z určitých analýz, ktoré tie všetky tri zápasy nám ukázali. A čo sa týka možno toho posledného, určite si musíme ustražiť hlavne ten zlý vstup, ktorý sme mali v tom zápase v Bazli, kde sme mali trošku problémy v tej organizácii hry, hlavne defenzíve tých prvých 15 minút, potom sa to zlepšilo, pretože vieme, že ten Bazil vie byť smrteľný v tom prechode, veľmi dobre sa hýbu tí hráči medzi líniami a tam sme hlavne mali na začiatku na problém. Vieme, že v momente, ak sa nám otočia s tou loptou, majú tých útočníkov veľmi rýchli a ťažko sa to bráni. Takže toto bude určite jedna z tých kľúčových vecí, ktorú aj dnes ešte aj pred tréningom, tým posledným a pred zápasovým s hráčmi určite prejdeme. A druhá vec, že chýbala nám trošku taká väčšia trpezlivosť, hlavne v tom prvom polčase smerom hre dopredu, strácali sme ľahké lopty, takže aj toto bude určite kľúč toho, ako zajtra možno nepodláhnuť. Takisto hráme doma, čo je jednak výhoda, a na druhej strane musíme si ustražiť tie emócie, byť veľmi trpezliví v tej ofenzívnej fáze, tak ako tomu bolo druhý polčas, takže toto dnes nás ešte aj čaká na tom poslednom predzápasovom tréningu a na to, aby sme to mužstvo najlepšie, ako vieme, mentálne pripravili na ten zajtrajší zápas. Nech sa páči ešte, Vlado Pančík. Môžem, v tom úvode zápasu vám super v tom rozostavení 3-4-3 robil veľké problémy tým, ako ste spomenuli, že sa dobre hýbal medzi tými líniami. Čo vtedy je dôležité proti tomuto systému? Ako sa možno najlepšie bráni z vášho pohľadu? Tak najväčší problém, ktorý sme vnímali, bol ten horizontálny pohyb tej stredovej formácie našej, pretože bol veľmi pomalý smerom k lopte, smerom do čiary. Tam nám viac prečíslovali tú ľavú stranu, Čakvemu veľakrát ten a ich dlhý krajné v podstate krídlo stále stalo za chrbátom, takže to sa tam zmenilo po tom rozostavení. A keď sme tam vymenili Vlada, tak Vlado si tú defenzívnu fázu plnil ďaleko lepšie, takže toto veľmi pomohlo potom aj tej obrannej línii, pretože tá bola hlavne tých prvých 15 minút strašne naširoko, mali to tam ťažké potom Kašo aj Vernon, pretože majú tie zóny veľmi otvorené a tie nábehy tých hráčov boli veľmi, veľmi nebezpečné. Takže toto bol ten kľúčový moment, ktorý sa nám podaril po tej 15. minúte do tej organizácie hry dať hlavne ten horizontálny posun smerom k lopte v tej strednej zóne pri tom ich rozostávaní, pretože oni tú šírku útočenia majú veľmi vysoko postavenú a hlavne naozaj tí hráči sú veľmi ďaleko od seba a nevždy sa to dá brániť. Ešte
Či by som sa spýtal, či vnímate ako takú aj určitú psychologickú výhodu, že vás ani v jednom z tých troch zápasov tento súper neprevýšil a naopak vy v jednom určite áno. Ja vnímam psychologickú výhodu asi to, že sme pritiahli plný štadión zajtra. To môže byť psychologická výhoda, teda verím, že bude pre hráčov, pretože to publikum ich môže, tak ako už niekoľkokrát, a potlačiť dopredu a tých možno posledných 10-15%, ktoré nám niekedy v tých zápasoch chýbali, pretože neboli podľa našich predstav, tak aj to publikum tým hráčom dalo to sebavedomie, ktoré proste potrebovali tú takú tú nádej, tú vieru. Takže myslím si, že toto môže byť určite kľúčové, pretože ten výsledok si tí hráči zaslúžili a pozvali tých divákov na ten zápas, ktorý je podľa mňa veľmi veľký za posledné roky, určite nielen pre Slovan, ale pre všetky slovenské kluby. Nech sa páči, ešte Vlado Pančík. Máš otázku? Tak potom TV. Kľudne, kľudne, v pohode. Ospravedlňujem sa, keď som ti zobral mikrofón. Začal by som otázkou na Gurama. Viackrát sa už stalo, že po nevydarenom zápase nastal prudký zlom a ten nasledujúci zápas bol lepší. Bolo to treba Šamorín, Trnava. Teraz v podstate nevyšiel úplne zápas so Žilinou a čaká odveta s Baziliom. Takže či cítiť v kabine takú mobilizáciu, by som povedal, pred tým najdôležitejším zápasom? OK, Guram, so it happened more times that after the bad game, let's say in Šamorín, or some games in the first part of the season, then came the breakthrough that the next game, especially in Europe, was very good. So if you feel similar energy in the dressing room after the Žilina match now? I hope so. You know, I must say in the dressing room after last lose, we sat down and we spoke with each other. We were straight with each other. And we are keeping a good atmosphere in the team because it still is, we are having a good season, maybe a couple of hiccups in the competition, but in Conference League we are doing really good job, I think, for this competition and for our team. And we wanna show up tomorrow and do good job again, which we already had, we did good job in Switzerland, in Basel, and tomorrow it's a big final for us, and everybody is really, you don't need motivation or focus, you know, as long as you know, like, all the tickets are almost sold, and, you know, it's going to be good atmosphere, and we know how good atmosphere it is when it's full stadium, and we are really motivated, and it's a healthy situation right now in the dressing room, because we spoke with each other, and we were honest to each other. OK, takže po zápase so Žilinou sme mali v kabíne otvorenú debatu, boli sme k sebe absolútne otvorení a takisto úprimní. Čiže v kabíne momentálne panuje dobrá atmosféra, dobrá energia pred Baziliom. Napriek viacerým kotrmelcom počas tej sezóny, tak stále je to dobrá sezóna, najmä teda v konferenčnej lige, a my veríme tomu, že zajtra pred plným štadiónom, lebo ten plný štadión predsa len znamená vždy energiu a motiváciu navyše. I keď o samotnej motivácii v podstate ani hovoriť nemusíme, je to 8. finále konferenčnej ligy, vieme, čo je v hre a všetci sme motivovaní, odhodlaní pobiť sa o postup do ďalšieho kola. Možno ešte jedna otázočka, nadväzujúca na to. V podstate slovenský klub bojuje o najväčší úspech v ére samostatnosti. Takto ďaleko v európskej súťaži ešte žiadny nebol, ak samozrejme postupíme cez nasledujúceho súpera. Správny čas na správnom mieste, že či aj toto si možno Guram uvedomuje a celkovo celá kabína, že je to ozaj krôčik od najväčšieho úspechu slovenského klubového futbalu v ére samostatnosti. In case we are successful tomorrow, we can achieve the biggest success in Slovak in history of Slovak independence in football. So if you feel that you are on a right place in a good time, and if you feel this in a dressing room as well. Yeah, let's go. You know, I really feel, because it's similar, this competition, if I compare to Georgian competitions, it's like we always, you know, like our dream is to advance to group stage. And now we come so far, we can be in last 8 teams, and we have big chance. And of course, we know that it's going to be a big thing for the country, I think, for the Slovan. It would be big success, and for myself, I have never been so far, so
in Europe games, and for me would be a, you know, a lot of happiness and, you know, good moment in my career. So it's a big game, and yeah, we all have to enjoy this game and hopefully advance. Takže áno, poďme do toho. Je to podobné ako nás v Gruzínsku. My takisto sme tam vždy snívali o tom, že budeme hrať skupinovú fázu. Teraz je tu šanca ísť medzi najlepších 8, čo samo o sebe znie vynikajúco, takže poďme do toho. Bo keby sa to podarilo, tak by to bol obrovský úspech pre Slovan, pre slovenský futbal, a takisto aj pre mňa osobne, lebo nebol som ešte takto ďaleko vo svojej kariére, takže poďme na to. Otázka na asistenta trénera. Vždy je príjemné, keď je z čoho vyberať, keď ten káder, že sa tí hráči bijú o pozíciu v základnej zostave. Možno trošku v Bazilei zamiešal karty Filip Lichy, tak do akej miery si vypýtal pozvánku do základu na zajtrajší zápas? Tak my sme rádi v podstate to, že na Filip naplnil v tom zápase tie očakávania. Vedeli sme, že Džabo nahradiť nie je jednoduché, hlavne v tom a defenzívnom rozostavení, pretože Džaba nám jednak a vyhraje veľmi veľa defenzívnych súbojov, ale práve to, čo sme sa bavili, že tie zóny, ktoré ten súper dokáže, do ktorých dokáže hrať, tak ten Džaba je naozaj v tomto veľmi nepostrádateľný pre to mužstvo. A Filip sa s tým zhostil a v celku dobre. A naozaj na prekvapenie, aj keď typologicky možno nie je úplne až ten typ hráča toho Džabu. Takže my sme radi za to určite a zvažujeme, ale vieme, že tá konkurencia je tam silná. Ten Džaba s Kucom tie zápasy odohrali spolu, takže je určite aj pravdepodobné, že sa táto dvojička znovu objaví aj v tom zajtrajšom a rozostavení, čo nebude asi nič prekvapujúce. Takže z tohto pohľadu, ale ja si myslím, že Filip na to, že je mladý, tak vydal veľmi silný signál v tom, že naskočiť do takéhoto zápasu, ktorý je tak ťažký a tým výkonom patril jedným tým najlepších, tak si myslím, že je hlavne aj pre tú jeho budúcnosť veľmi, veľmi dôležité. Ďakujem. Sú otázky asi aj z tejto strany. Martin Kajgo, nech sa páči, rozhlas. Dobrý deň, ja mám po jednom otázku, pán tréner, na vás. V tom Bazileji de facto ani jeden z tých gólov, ktoré ste inkasovať nemuseli, do akej miery sa ešte dá v tejto fáze pracovať s nejakou koncentráciou tých hráčov, lebo bolo to o tom v podstate, aby udržali nejakým spôsobom koncentráciu a to sa nepodarilo. Čiže dá sa to ešte v tejto fáze, v tejto situácii, keď už je to o tom, že možno budete v piatok štvrťfinalistami? Musí sa to dať, pretože jednak je asi tie, teraz možno použijem frázu, že asi to isté si povie Bázel, že nemuseli dostať góly od nás. Takže ja si myslím, že ten pohľad asi takto nie je správny. Proste urobili sme pozičné chyby, hlavne pri tých góloch. Tí hráči to vedia, sme si to zanalyzovali, pretože sme otvorili veľmi nebezpečnú tú centrálnu zónu pri tom prvom góle na tú stranu. Tá strela bola nepríjemná, aj keď samozrejme môžeme sa o tom baviť, že chytateľná, nechytateľná, možno Vaďo mal vyrážať inak a samozrejme na tú druhú loptu sme zle zareagovali. To isté bolo možno pri tom druhom gole, takisto tie chyby vždy budú. Proste si treba uvedomiť, že na tom ihrisku je super, ktorý tú svoju kvalitu má. Takže a nemyslím si, že zajtrajší zápas bude z našej strany takisto bez chyb. Pretože tí hráči majú vázlu takú kvalitu, kedy ne všetko sa dá proste ubrániť. Ale podstatná je naša zase reakcia smerom dopredu. To je to, čo sa bavíme, že vždy je dôležité, ako budete reagovať. Pokiaľ by sme išli do zajtrajšku s ideálnym scenárom, ja si myslím, že neexistuje. Ideálny scenár by bolo, aby defenzíva neurobila jednu chybu a ofenzíve všetko vyšlo, ale ja si nemyslím, že to bude taký zajtra zápas. Zajtra skôr to bude asi o tej trpezlivosti, aby my sme viac pootvárali tú obranu ich, ako tomu bolo hlavne v tom prvom polčase. A vieme takisto, že máme typológiu hráčov, ktorí sú veľmi nebezpeční za to, že keď sa dostaneme za tú poslednú a defenzívnu líniu súpera, tam toho bolo možno málo. Takže skôr je tá naša koncentrácia na to, aby sme ešte boli lepší v tej ofenzíve a možno trošku viac kontrolovali hru. Otázka na Guram, a question for Guram. The second legs in the elimination was crazy, especially here in Slovan. You said let's go. So are you ready for 120 minutes tomorrow? Yes, sir. Yes. Yes. It was great fun, really. How we played in Conference League, all qualification games. It was
really special to me, and I think we all, like, as you journalists, players, fans, we really enjoyed it. We did it really good job so far, and I really hopefully tomorrow we will do the same and we all be happy. But it's gonna be a tough game. Takže otázka znela, že ešte v predkolách toto bolo v odvetách vždy veľmi dramatické a napínavé. Takže Guram, áno, bola to zábava, dá sa povedať, či už pre nás, pre vás, pre médiá, pre fanúšikov. Boli to veľké zážitky, veľké zápasy, ktoré sme tu prežili v podstate počas celej našej európskej cesty. A verím tomu, že to bude podobné aj zajtra. My sme na to pripravení. A ako som už povedal, verím, že sa pobieme o to, po čom všetci túžime. Nech sa páči, Martin Rendek, Hospodárske noviny. Ja by som sa spýtal Gurama, alebo tak trénera, sa asi nebudem pýtať, tam to je jasné, že či hráčskú kabínu motivuje vlastne okrem toho športového úspechu aj ten kvázi finančný úspech, lebo s tým postupom je vždy spojené, že jednoducho, či tí hráči, možno aj tí legionári o niečo viac cítia, že s tými extra peniazmi alebo s tou odmenou jednoducho by mohli aspoň z časti vrátiť niečo tomu klubu, čo do nich investoval. Tak my nebudeme komentovať nejaké konkrétne veci, to sme niekde nekomentovali tieto, takže dám to také skôr športovej roviny. So Guram, if you see, because there is in Conference League, there is even a, for the club and for the all group, it's there are big, let's say, the prize money for the club as well. So if you see this as a motivational factor for the tomorrow's game. Yeah, of course, we players, you play, you know, also for money, but so far we didn't speak about the money. And we, it's not our really motivation right now. We really want to achieve something more than money. And that's really our focus. But if there is extra bonus, of course, who would not like that? But so far we didn't spoke about that. And we are focusing on the game. Čiže my sa koncentrujeme na ten samotný zápas, jednoducho sú veci, ktoré sú, tak to poviem, viac než peniaze, čiže to je pre nás momentálne najpodstatnejšie, ten športový úspech. Nech sa páči, ďalej, Jaro Stráka, nech sa páči. Otázka na pána trénera, venujete, prosím vás, na posledných tréningoch špeciálnu pozornosť aj na cviku penált? Kľudne to môže rozhodovať. Úprimne, ešte sme ich netrenovali, ale určite sa tomu vždy venujeme tesne pred tým zápasom, takže dnes určite budú vybratí hráči, tak ako vždy, a po tréningu, aby si tých pár penalt vyskúšali, takže vždy to robíme v podstate na tom predzápasovom tréningu ku koncu, takže určite to aj dnes budeme nacvičovať. Ďakujem. A ešte by som sa opýtal, máte informácie, koľko švajčiarskych fanúšikov sa chystá na tehelné pole zajtra? To je asi skôr na mňa otázka, že? Ešte tam myslím, že ten ich sektor nebude úplne plný. Ale teda možno poviem tak všeobecne, lebo tá otázka by tu asi teda zrejme padla a prišla. Takže momentálne zostáva v predaji menej ako 1000 stupeniek. Takže my veríme, očakávame, že štadión sa vypredá. Vstupenky sa predávajú online na ticketmedia.sk a takisto na pokladnici štadióna dnes od 16. do 20. a potom zajtra od 14. do výkopu, teda respektíve do, pokiaľ ešte nejaké vstupenky teda zostanú samozrejme. Dám do pozornosti, že od 16. bude na námestí otvorená fanzóna pre fanúšikov, kde budú rôzne sprievodné aktivity a teda najmä od 17.20 tam bude disco party, takže to bude taký možno dobrý štart pred tým zápasom, aby sa naladili fanúšikovia na samotný zápas. Nech sa páči, ešte nejaké ďalšie otázky. Lado Pančík teda. Tak môžem na trénera ešte. Guram spomínal, že po tej Žiline si chlapci vydebatovali spolu nejaké veci. Áno, na jar teda nie všetko vyšlo, ako by ste chceli, ale to mužstvo poznáte dobre, tak či z neho cítite tú správnu energiu, či máte pocit, že sa urobila hrubá čiara a to mužstvo je plne sústredené na ten zápas a plne dobre nastavené. Ďakujem. Tak v prvom rade si povedzme, že to mužstvo hrá v troch súťažiach a žije asi nejaké dva príbehy. Jeden je asi ten pohárový, ten v UEFA a ten žije stále naplno a proste prináša zápasy, prináša víťazstva a naozaj možno to je emočné v ten vrchol tých hráčov, ktorí po 48 hodinách potom idú do toho ligového, nie vždy je úplne optimálny. Takže ja si nemyslím, že hráči potrebujú nejakú extra motiváciu na zajtra. Jednak sú skúsení, druhá vec je to, že ten samotný zápas aj ten
to, o čo v tom zápase ide, je už zárukou toho, že tí hráči budú určite koncentrovaní. Práve ten motivačný faktor je pre nás ten najťažší väčšinou v tých ligových zápasoch, ale to už proste asi je téma, ktorú počúvate veľmi dlho, nechcem sa k tomu vrácať. Myslím si, že dnes sem ani nepatrí, pretože stojíme všetci spolu, vy, my, takisto celý stav, hráči, fanúšikovia, celý klub pred veľmi dôležitým zápasom, veľkým zápasom, ale treba si povedať, že priniesla nás sem tvrdá práca. A ja by som bol rád osobne, pokiaľ by som mohol niečo k tomu povedať, že všetci tréneri si prajeme a želáme to tým hráčom, pretože naozaj tú cestu od toho začiatku júla išli tvrdo, otáčali zápasy, vracali sa do zápasov, ktoré už boli možno nezvratné a stále priviedli určitú emóciu. Takže myslím si, že tento zápas je o nich a zaslúžia si ho a želám im, aby si ho užili. Myslím si, že to bude asi to najpodstatnejšie, aby sme boli v takej tej pozitívnej energii bez ohľadu na to, čo sa na tom ihrisku bude diať, aby sme ostali s chladnou hlavou a trpezliví. Myslím si, že potom sa môžeme tešiť. Nech sa páči, to ešte nejaké otázky na jedného z respondentov. Ak nie sú, tak ďakujem veľmi pekne. O pol piatej náš tréning v Šamoríne, v X-Bioniku, 17.15, tlačová konferencia Bazelu tu a o 18.00 tréning Bazelu takisto tu. Ďakujem pekne, ešte pekný deň, dovidenia. Ďakujeme. Thank you. Ďakujeme.